došiel mi nový balíček, tak sa ideme pozrieť, že čo tam v ňom je, takže ideme si spraviť taký unboxing a ja vám ukážem produkty, ktoré idem testovať. Takže, sú to produkty od švédskej spoločnosti New Nordic, ktorá vyvíja účinné bylinné výživové doplnky a kozmetiku s cieľom uspokojiť špecifické požiadavky pre zdravie a krásu. Ideme sa pozrieť, táto spoločnosť vznikla v roku 1990 a v súčasnosti je lídrom kategórii produktov krása zvnútra. Čo je taký celosvetovo, by som povedala, že veľmi rastúci sektor, čo teda môžeme aj my vidieť na tom, že koľko týchto produktov z tejto kategórie sa predáva momentálne. No a keď mi telefonovali, alebo keď som sa teda s nimi rozprávala o tom, že čo, alebo o čo by som mala záujem, tak keďže patrím do tej kategórie, ja už som to dozvedela, že ani nie strednej generácie, ale už staršie generácie, to my už 50-tničky, už hold, už sme staršia generácia, tak som chcela nejaké produkty na vlasy. Lebo ja sa vo všeobecnosti veľmi o seba starám, a mám veľmi rada prírodnú kozmetiku. A mám veľmi rada aj prírodné produkty. A veľmi dobre viem, že krása vyviera zvnútra, čiže v podstate akože táto kategória týchto produktov o zdraví a kráse zvnútra, tak tie sú veľmi dôležité preto, aby sme vyzerali a aby sme sa cítili dobre. No, takže tým pádom som prezradila, že ide teda o produkty na vlasy, ktoré budem testovať. A teraz sa poďme na ne pozrieť. Dobre, tak ideme pozrieť ten unboxing. Inak ja som minule pozerala na Instagrame, alebo kde to bolo, tak tieto unboxingy sú úplne, že brutál lajkované a brutál pozerané. Poteším sa za každý váš like, poteším sa za každý váš follow a za to vám budem vlastne takto ukazovať veci, ktoré dostávam. Takže ideme si teda predstaviť jednotlivé produkty. Tuto vidíte, bude šampón a kondicionér. Toto bude vlasová maska, hĺbková vlasová maska kokosová, ako som videla. Tuto napríklad vidíme na sérum. To je vlastne luxusné, vyživujúce sérum. Má to bylinné zloženie, čo je úžasné, že to má všetko bylinné zloženie. No a keď už hovoríme o tej kráse zvnútra, tak samozrejme potrebujeme na to výživové doplnky. Toto sú výživové doplnky na rast a objem vlasov. A tieto gumy, ako sa hovorí, tieto gumkáče, tak tie vlastne obsahujú biotín a zinok a pomáhajú vlasy udržiavať prirodzený stav vlasov. Sú vegánske. Poďme pozrieť, aké sú. Takže ako prvé sa pozrieme na tie vlastne žele bombóny s výťažkom jablk v kombinácii s prosom, prasličkou rolnou, biotínom a zinkom. Tento hair volume, tieto vlastne žele bombóny dodávajú pokožke hlavy a vlasovým folikulom zodpovedajúcich zaraz vlasov nevyhnutné výživné látky. Takže oni by mali vlastne takýmto spôsobom pôsobiť na vlasy a sú to takéto žele bombóny. Odporúčaná denná dávka, tam je dve žele bombóny po jedle. Takže toto máme teda na udržiavanie prirodzeného stavu vlasov. Teraz sa poďme pozrieť na výživový doplnok Hair Volume, ktorý je zároveň aj na pokožku a na nechty a tiež pomáha, ja som dneska taká zakoktaná, a tiež pomáha udržať prirodzený zdravý rast a objem vlasov, čiže tomuto sa tiež veľmi teším, vyskúšame. Ale poďme sa mi pozrieť na ten šampón a kondicionér. A čo to obsahuje? Ono to má takéto krásne balenie, keď to aj otvoríte, tak ono sa to vlastne takouto pumpičkou sa to dáva. Takisto vyzerá aj šampón, aj kondicionér.
Ďalším produktom je hĺbkovo vyživujúca hydratačná maska, takže na to sa tiež veľmi teším, ako ju budem testovať. Čiže máme šampón, kondicionér, hydratačnú masku a potom tu máme taký ten malý zázrak, ktorý ja najviac milujem zo všetkého a to je vlastne taký ten finish a to je sérum. Toto je luxusné vyživujúce sérum s bylinným zložením, ktoré pomáha obnoviť lesk, objem a zdravý vzhľad vlasov. Toto je úplne úžasná vecička a toto ja naozaj že veľmi ľúbim. Takže si to poďme všetko zopakovať. Najprv vyživujte svoje vlasy zvnútra tabletami. Potom obnovte a zosilte vlasy šampónom. Následuje kondicionér, zväčšite objem a zvláčnite vlasy. Potom obnovte zdravý vzhľad a nakoniec hydratujte a posilňujte svoje vlasy.